Mne sa veľmi páči na tom to, že čím ďalej je dneska tých psychologických výskumov, tak tým viacej sa ako keby len potvrdzuje to, že tie náboženské praktiky alebo aj tá filozofia je správna v podstate pre to naše mentálne zdravie a v podstate pre ten zmysel života. A aj tie náboženstva nás vlastne učia to, že musíme byť pánmi nad tými našimi emóciami a nie ich otrokmi. A to je taká tá najdôležitejší objav tej našej vedy. Časti mozgu zodpovedné za tú seba kontrolu doslova rastú na objeme ako sval, ak ho používam. Ja ak sa ráno aj večer modlím, tak sa mi asi vždy úplne nechce ráno a večer modliť. A tým pádom ako keby asi ráno aj večer už posilňujem tú seba kontrolu, pretože viem, že si musím treba skľaknúť, sadnúť alebo nechať to, čo chcem robiť a ísť sa pomodliť. Cez deň neustále scrollujeme, ale nechceme scrollovať. Napríklad teraz aj tie nové prieskumy hovoria o tom, že 200 krát za deň sa pozrieme na mobil. Ale kebyže sa spýtam kohokoľvek na svete, že či chce sa pozrieť 200 krát na mobil, tak povie asi, že nie. Potom napríklad chceme ísť skôr spať, ale aj tak si ešte pozrieme nejaký ten filmik alebo scrollujeme, chceme cvičiť, ale nejdeme, chceme lepšie jesť, ale ako si sa nám to nedarí. A teda napriek tomu, že máme tie možnosti, tak stále opakujeme veci, ktoré robiť nechceme a nevieme sa pribrať k veciam, ktoré robiť chceme. Takže v podstate až tak slobodní nie sme. Prečo nás v období blahobytu a technológií trápia stres, závislosti a nevieme sa sústrediť? Tak aj na túto otázku odpovedal Adam Bystričan v svojej knihe Ako si zachrániť mozog. A on je dneska môjim hosťom. Tak Adam, tvoju knihu si nazval Ako si zachrániť mozog, ale ešte predtým, ako zistíme ako, tak nám povedz, prečo máme chcieť si zachrániť mozog. No tak prečo? No žijeme v 21. storočí, v dobe toho technologického a digitálneho pokroku, ale otázka je, že či meriame ten pokrok tej civilizácie, že v istom slova zmysle sme až tak nepokročili, pretože aj keď máme ten digitálny pokrok, tak úzkosti stále ako keby stúpajú, depresia stúpa nespavosť a taký ten problém, o ktorom sa možno, že až tak nehovorí, ale skoro každý ho má, je to, že v noci nevieme zaspať a cez deň sme stále unavení. V istom slova zmysle je to až epidémia a všetky tieto naše problémy, aj to naše šťastie alebo to naše trápenie vlastne vychádza bez ohľadu na to, že kde sa technologicky dostaneme, z tej našej hlavy, z tej našej biológie. A teda, keď tú našu biológiu trošku pochopíme, aký má ten náš mozog, nejaké tie zabudované vzorce, ako vlastne fungujú tie naše emócie a impulzy, tak si vieme pomôcť byť v podstate šťastnejší a pomôcť pochopiť, prečo máme tieto problémy. A keď ich pochopíme, tak nám to dá aj vodítka k tomu, že ako ich potom riešiť, tieto problémy, či už to je spánok, pozornosť, alebo tie úzkosti, alebo neschopnosť zvládať hnev, povedzme. Takže to vnímam ako také niečo, čo by malo byť učené aj na školách, že keď si aj tak vezmeme, že ja som ako žiak na škole a vidím z nej o 10 rokov, tak neviem, či si budem pamätať, alebo či mi bude potrebné to, že kedy sa Slovensko napríklad dostalo do Európskej únie, alebo to, ako napríklad zvládať tie emócie, ako zvládať ten stres. A teda tá odpoveď, že prečo poznať ten mozog, alebo prečo si zachrániť mozog, je to, že bez ohľadu na to, že či budem čašník, alebo budem športovec, alebo budem modelka, alebo budem upratovačka, tak všetky tie naše problémy vždycky budú vplývať z toho, ako je ten mozog nastavený. A ak ho poznám, tak si môžem pomôcť byť šťastnejší kdekoľvek budem a kedykoľvek budem. Pretože tú hlavu budem mať vždycky so sebou v podstate. Čiže jedno, čo robím, hej, mozog mám stále pri všetkých činnostiach. Áno. Ak vylepšujem ten mozog, tak vlastne vylepšujem všetky činnosti v mojom živote. Tak dneska máme tých možností strašne veľa a v podstate neobmedzené množstvo príležitostí a možností. Sme v podstate akože tak najslobodnejší, ako sme kedy boli, dá sa povedať. Ale prečo sa tak častokrát aj tak necítime? No, lebo znova, tá sloboda je taká veľmi zaujímavá téma a často trošku nepochopená, ale keď sa nad ňou trošku hlbšie zamyslíme, ja to aj v tej knihe píšem, tak v dnešnej dobe síce máme viac možností ako kedykoľvek, v akejkoľvek epoche ľudstva, aká kedy bola, ale až tak slobodní nie sme. Lebo keď si tak vezmeme, cez deň neustále scrollujeme, ale nechceme scrollovať. Napríklad teraz aj tie nové prieskumy hovoria o tom, že 200 krát za deň sa pozrieme na mobil. Ale kebyže sa spýtam kohokoľvek na svete, že či chce sa pozrieť 200 krát na mobil, tak povie asi, že nie. Potom napríklad chceme ísť skôr spať, ale aj tak si ešte pozrieme nejaký ten filmik alebo scrollujeme,
chceme cvičiť, ale nejdeme, chceme lepšie jesť, ale ako si sa nám to nedarí. A teda napriek tomu, že máme tie možnosti, tak stále opakujeme veci, ktoré robiť nechceme a nevieme sa pribrať k veciam, ktoré robiť chceme. Takže v podstate až tak slobodní nie sme. A k tomu ešte keď pridáme to vlastne, že ak neustále v podstate krmíme ten náš mozog správami, rádiom, scrollovaním, tak tie naše rozhodnutia nie sú až tak naše, ako sú založené na tom, že v podstate sledujeme nejakých tých našich blízkych, sledujeme nejakých influencerov, máme tam nejaké tie algoritmy na tých sociálnych sieťach, sú tam neustále reklamy, ktoré nás aj podvedomie ovplyvňujú a tým pádom všetky tie naše rozhodnutia tým pádom sú tým menej slobodné. A teda k tomu ešte keď pridáme stres, to, že menej spíme, alebo to, že máme napríklad nestabilné vzťahy, tak to všetko aj ten mozog ako keby ukladá do takého módu núdze. A v tom móde núdze ten mozog si skôr volí znova tie také rýchle uspokojenia a radšej odsúva tie dlhodobé veci, ktoré sú možno pre nás zdravé alebo potrebné. A keď si tak vezmem, že povedzme, zle som sa vyspal, pohádal som sa doma s rodičmi, potom som neustále scrolloval a potom idem niekde povedzme na aute, tak povedzme, že je kolona, tak vybuchnem na vodiča nie preto, že by som chcel vybuchnúť, ale preto, čo všetko ma predtým ovplyvnilo. Takže znova, tá sloboda vychádza z tej našej mysle a ak sa naučíme trošku s ňou pracovať, tak si vieme umožniť byť slobodnejší opäť, kdekoľvek sme a kedykoľvek sme. A potom aj s tými možnosťami v podstate. Máme veľa možností, ale aj tak si nevieme vybrať. A ten náš mozog nie je až tak nastavený na to obrovské množstvo možností. Lebo aj to samotné rozhodovanie v podstate nie je až tak o tom, že vybrať si jednu možnosť, ako odrezať 1000 ďalších. A to nás bolí. A zvlášť, keď je tých možností veľa. Že v podstate asi si možno aj hocikto zažil, že ideme si pozrieť film na Netflixe, pozeráme si 20 minút, že ktorý, a potom už vyčerpaný z toho pozerania a hodnotenia a premýšľania, že ktorý je lepší, ktorý má lepšie hodnotenia, tak si unavený už ten Netflix vypneme a ani si nepozrieme film. Alebo si ho pozrieme, ale si ho ani neužijeme. Pretože to rozhodovanie je znova kognitívne náročná činnosť a ak sa tým neustálým rozhodovaním vyčerpávame, tak tiež potom vlastne si ako keby zhoršujeme tú schopnosť užiť si potom to, čo si vyberieme. A ide o to, že dneska bude vždycky 1000 ďalších možností na životného partnera alebo na iné jedlo v jedálničku alebo inú reštauráciu a my si musíme uvedomiť, že vlastne tým, že sa rozhodnem pre tú jednu, tak si ako keby odpíšem všetky tie ostatné, ale to nemusí byť pre nás stres, ale musíme si uvedomiť, že najlepšia možnosť ani neexistuje. A tu sa dostávam zase k tomu, že v podstate dneska je taký ten svet bez hraníc v podstate, že nemáme moc radi obmedzenia, hranice, lebo žijeme v tom svete slobody, ale tie hranice, obmedzenia, pravidlá nám v podstate tú slobodu môžu vytvoriť. Tým, že ja si vlastne dám obmedzenia napríklad na to používanie mobilu, tak si vytváram slobodu v tom, že budem mať lepšiu pozornosť, lepší spánok a lepšie fyzické a mentálne zdravie v podstate. Tým, že ja sa obmedzím tak, že si budem umývať každé ráno a každý večer zuby, že je to pre mňa trošku obmedzenie, lebo musím to robiť a nechcem, tak si zase vytváram slobodu v tom, že potom nebudem musieť chodiť do zubára. Takže znova, tými pravidlami a štruktúrou a hranicami si viem v podstate vytvoriť slobodu. To píšem potom aj v tej knihe o tých mníchoch v podstate, že oni majú veľmi, veľmi striktný režim. To som vlastne rozhovor počúval so šaolínskym mníchom, že z tej buddhistickej tradície. A tiež hovoril o tom, že vlastne oni majú presný režim, kedy vstávajú, kedy majú prvé jedlo, kedy majú práce, kedy majú modlitby, kedy majú meditácie. A keď tam človek sa ide pozrieť, tak to berie ako väzenie, ale oni sú šťastní. Lebo nemusia v posteli rozmýšľať, že čo si dajú na obed, kedy pôjdu na obed, či si ešte niečo dajú po obede alebo nie. A tým pádom, keď sa tak pozrieme na tú slobodu, tak zase tá skutočná sloboda nemá v podstate nič spoločné s politikou a má všetko spoločné s tou našou mysľou. Čiže môžeme byť v podstate absolútne slobodní aj v režime alebo systéme, ktorý nás obmedzuje. A to vlastne platí aj v tých dennodenných situáciách. Ja som počul minulé na kázni akurát o tom, ako ovečky vlastne majú ohradu a tá ohrada neslúži na to, aby im bránila tú slobodu, ale na to, aby boli v bezpečí, aby sa náhodou nezatúlali niekam alebo aby sa tam nedostal niekto, kto tam nemá
byť a to je zaujímavé, že vlastne tá ohrada ich udržia v bezpečí. Žijeme v dobe, kedy nemáme tie obmedzenia alebo nemáme potrebu napríklad, nejakú nutnú potrebu hýbať sa, mne stačí jeden klik a dovezú mi jedlo k dverám. A tak si ako keby tie obmedzenia alebo tie hranice musíme vytvárať vedome sami. Že ja si musím nastaviť nejaký ten režim, aby som sa aj hýbal, aby som bol zdravý, pretože tá naša biológia je na niečo nastavená, napríklad na ten pohyb, na nejaký typ stravy a na nejaký nie, hej, že plnosladkosti a tak. A keďže dneska máme možnosť žiť ako chceme, tak by sme si mali ako keby sami tie hranice dotvoriť. Ak chceme, aby tá naša biológia fungovala tak, aby sme aj boli dlhodobo šťastní a zdraví. Neučilo nás náhodou už to, čo nás učí teraz tá veda, to náboženstvo už predtým, starať sa o tú dušu, o tú myseľ? No, áno, učilo vždycky a mne sa veľmi páči na tom to, že čím ďalej je dneska tých psychologických výskumov, tak tým viacej sa ako keby len potvrdzuje to, že tie náboženské praktiky alebo aj tá filozofia je správna v podstate pre to naše mentálne zdravie a v podstate pre ten zmysel života. Že ono, keď si tak vezmeme, tak asi ten zmysel nášho života je byť šťastný. Len to šťastie si často zamieňame s nejakým tým autom alebo lotériou. Ale sú aj výskumy, že ja keď vyhrám tú lotériu alebo kúpim si to nové auto alebo mám tú svadbu, tak aj tak som do pol roka v podstate si na to nové auto alebo na tú manželku zvyknem. A stále potom to naše šťastie, alebo skôr by som to mal nazvať, že spokojnosť, lebo to je to, čo v skutočnosti hľadáme, tá dlhodobá spokojnosť, tak tá dlhodobá spokojnosť nevychádza až tak z tých vecí zvonka, ale z tej našej mysle znútra. A toto je podstata každého náboženstva a to sa ukazuje, že vlastne aj tá veda to potvrdzuje, že vlastne väčšina toho nášho šťastia alebo nešťastia pochádza naozaj len z toho nášho prístupu k okolnostiam a nie z tých okolností. A zase, kde je to prepojenie tých náboženstiev s tou našou vedou, je to, že vlastne tá veda pochopila, že ten náš mozog má ako keby také dve časti. Ono tých častí má strašne veľa a dva také ako keby módy myslenia. A prvý je ten bottom-up, ako keby z dola nahor. To sú tie nižšie evolučne staršie časti mozgu, ktoré súvisia napríklad s tými našimi vrodenými impulzami, hej, že napríklad chuť na sladké alebo chuť len neustále oddychovať, šetriť energiu. To nám všetko pomáhalo prežiť, hej, alebo stres, úzkosti. To nám takisto pomáha, strach, pomáha nám to prežiť v podstate. A tieto ako keby funkcie sú automatické, sú podvedomé, ale potom my máme aj druhú časť mozgu a to je to top-down, to sú tie vyššie, tá prefrontálna kôra a to je tá evolučne mladšia časť mozgu, ktorá nás robí ľuďmi a to je vlastne tá časť mozgu, ktorá vie povedať nie tým impulzom. A keď si to spojíme s tými náboženstvami, tak to sú ako keby tie naše hriechy a to je to naše svedomie. Alebo vo filmoch sme mali na ramene čertíka a na druhom toho anielika a vlastne o tom sa točí celý ten náš život, že my máme stále nejaké tie impulzy, chceme to, ale musíme mať nad nimi nejakú tú kontrolu. A aj tie náboženstva nás vlastne učia to, že musíme byť pánmi nad tými našimi emóciami a nie ich otrokmi. Alebo či už sú to emócie, alebo impulzy, alebo aj ten strach vie nad nami panovať. A vieme sa naučiť ako keby ich ovládať. A tam ide o to, že tá veda ukazuje, že my si tú jednu časť toho anielika alebo toho čertíka môžeme krmiť a môže rásť. A to je taká tá najdôležitejší objav tej našej vedy, že v podstate ak my si trénujeme tie naše vyššie myšlienkové procesy, ak si trénujem pozornosť, ak si trénujem tú seba kontrolu, teda tú moju schopnosť odolať tomu impulzu, ku tomu sa asi potom ešte neskôr dostaneme, ale ak si ju trénujem, tak tie časti mozgu zodpovedné za tú seba kontrolu doslova rastú na objeme ako sval, ak ho používam. A rovnako je aj dokázané, že zase aj tie časti spojené s tými tužbami, impulzami dokážu tiež rásť. A to zase súvisí aj s tým príbehom, to mám na konci knihy, že v podstate ten indiánsky náčelník, ktorý vlastne poučuje svojho vnuka. On mu vlastne hovorí, že celý ten život je v podstate len súboj dvoch vlkov a jeden vlk je dobrý a jeden vlk je zlý. Ten dobrý vlk predstavuje dobrosrdečnosť, vďačnosť, úprimnosť a všetky tie dobré vlastnosti a ten zlý vlk zase zosobňuje hnev, ego, sebeckosť a tie zlé vlastnosti. A potom sa vlastne ten jeho vnuk pýta, že a ktorý vlk vyhrá? A ten náčelník mu povie, ten, ktorého viacej krmíš. A to je v podstate podstata toho nášho života, že my vlastne každým jedným dňom, tými našimi rozhodnutiami, buď krmíme toho vlka, alebo krmíme toho anielika, alebo ak to povieme vedecky, tak posilňujeme tú časť mozgu zodpovednú za seba kontrolu
A to potom vlastne ešte k tomu, že tá dnešná doba, keďže vlastne krmíme stále toho vlka tých impulzov, napríklad tým scrollovaním, tak to je taký ten potom problém, že my máme potom problém ako keby udržať tie svoje emócie alebo byť naozaj pánmi tých našich impulzov, strachu, úzkosti. A možno taká praktická otázka do toho, že tak teda scrollujem v noci, hej, mám s tým problém ako ostatní, nejakú noc proste scrollujem do 3 rána. A čo mám urobiť vtedy, ak si to uvedomím, aby som zabránil a prerušil ten cyklus, že OK, že mám ísť spať skôr, bude mi lepšie, viem to veľmi dobre, ale si nedokážem pomôcť. No, postupne si vytrenovať ten sval tej seba kontroly, to je prvá vec. Ja keď budem často robiť tie veci, ktoré napríklad možno, že nechcem, tak si ten sval tej seba kontroly vytrenujem. Ale potom ako keby stále ja nemôžem sa spoliehať len na ten sval tej seba kontroly, že poviem si, že dobre, už nebudem scrollovať, ale tam je potrebné si upraviť to prostredie. Že nepovedať si, že dobre, budem silný, nebudem používať mobil, ale tak dať si ten mobil do šuflíka, dať si ho do inej izby, vypnúť si mobil, alebo nemať sladkosti na stole. To je ako ten príbeh s tým Odysseom, že v podstate nechal sa priviazať o stožiar, aby mohol počuť sirény. Pretože vedel, že ak ich bude počuť a nebude priviazaný o stožiar, tak za nimi skočí. Tak my keď si vopred pripravíme prostredie, tak sa nebudeme spoliehať na tú našu vôľu a bude ľahšie ako keby nepodľahnúť tým impulzom. A to z toho dôvodu, že tie impulzy sú dneska všade. Je zaujímavé, že si veľa ľudí podľa mňa ani neuvedomí, že nie sú slobodní. Že akoby ten Odysseus už vedel, že nie je slobodný voči tomu, tak mohol postúpiť tie kroky, aby to urobil. Ako si tak trošku navodiť to, že tým ľuďom, alebo aj sebe, že my nie sme slobodní v tých veľa veciach, tých algoritmoch a ostatných. No to je práve to, ako sme sa bavili, aj ten citát od toho Karla Junga. Kým neučiníme z nevedomého vedomé, bude riadiť naše životy a my mu budeme hovoriť osud. Čiže prvým krokom je uvedomiť si tie naše impulzy alebo uvedomiť si, že to nutkanie vyťahnuť ten telefón z kapsy je často len jednoducho tá automatická, ako keby už naučená vec z toho mozgu, že proste ten mozog vie, že tam bude niečo príjemné, niečo stimulujúce aj na tom TikToku alebo podobne. A keď si uvedomíme ten náš impuls, tak ako keby to je ten prvý krok. A potom vieme ako keby si vytvárať ten priestor medzi tým impulzom a tou našou reakciou. Alebo sedím teraz napríklad pri telke a mám chuť, povedzme, že dať si nejaký ten cukrík. Hej? A ja sa ako keby viem zastaviť a pochopiť, že no, toto je jednoducho len tá evolučne nastavená časť mozgu, ktorá si stále pýta cukor. Takže ten tréning tej seba kontroly je taký dôležitý, že my častokrát sa staráme o vlastné telo, chodíme do fitka, cvičíme a beháme a o tú myseľ ako si to tak zanedbávame a potom sa čudujeme možno, že prečo sa mi dneska nechce behať a potom už stráda aj ten tréning, aj ten fyzický, lebo tá myseľ, keď nefunguje správne, tak nič nefunguje správne. No tak od nej sa vlastne všetko odvíja. Ale rovnako ako to naše telo si vyžaduje tréning, ak nejaká tá jeho časť je slabá, tak je to rovnako aj s mysľou. Ja ak mám napríklad slabé stehno, tak ja si ho môžem natrénovať a postupom času to stehno bude silnejšie. A to isté platí aj pre tú myseľ. A to je aj vedecky dokázané, že ja napríklad, ak sa pravidelne otužujem, to sa mi páči to otužovanie, že vlastne ono to vždycky bola forma, ako si budovať disciplínu. Potom sme zobrali vedu a vidíme všetky tie zdravotné benefity a ako to vplyvá na taký hormón, na taký hormón. A stále ja vnímam taký najväčší benefit toho otužovania to, že ak to aj robím 3 roky, tak stále, keď aj po tých 3 rokoch idem do tej ľadovej vody, tak sa mi nechce. A tým pádom ja si posilňuje ten sval tej seba kontroly. A to teraz môžeme sa presne k tomu dostať, že tam je tá časť toho mozgu, tá AMCC, ktorá ako keby je zodpovedná za to, že pomáha mi robiť veci, ktoré robiť nechcem. Napríklad ísť do fitka, keď sa mi nechce. To je taká tá huževnatosť, tá sila vôle. A ja keď si ju trénujem napríklad tým otužovaním, tak potom ako keby ten sval rovnako ako to stehno rastie. Čím viac opakovaním, tým rastie. A rastie normálne aj do objemu, to je zmerané. Čiže sila vôle naozaj existuje v mozgu, hej? To je naozaj akože časť, ktorá je zodpovedná za to, že teda dokážeme sa prekonať. Áno, v podstate áno. Keď už sa bavíme o tej vôli, tak to je také možno širšie, že tá seba kontrola by bola taký lepší názov, lebo je taký uši. Ale áno, je to v podstate zabudované v tej časti mozgu a tá dokáže rásť. A je dokázané, že je napríklad väčšia u ľudí, čo sú profesionálni športovci a že je napríklad menšia u ľudí, ktorí sú napríklad obézni. A tam už, kde je sliepka, kde je vajce, že či sú obézni preto, lebo tá časť je nižšia, alebo tá časť je nižšia, lebo si nejak tie návyky ako keby pokazili, tak to je otázne.
ale je to naozaj merané. A to je ten náš anielik, ktorého si teda vieme krmiť a posilňovať. Preto otužovanie a preto zaujímavé, že aj vlastne tie náboženstva znova, keď sme pri nich, tak ono sa aj ukazuje, že ľudia, ktorí žijú v tej náboženskej komunite aj angažujú sa v tých praktikách náboženských, že nie je to len o tom, že verím, ale chodí sa do kostola, modlí sa alebo podobne, tak majú nižšiu úmrtnosť zo všetkých príčin. Aj na kardiovaskulárne ochorenia, tam je o tretinu nižšia úmrtnosť. A keď to vedci potom si zobrali tie data, tak zistili, že to není len tým, že proste komunita podporuje, že máme viacej vzťahov, lebo aj vzťahy veľmi súvisia s tým, že aký sme zdraví a šťastní. Ale že keď sme v náboženskej komunite, tak je tam ešte nad rámec sú nejaké benefity. A práve to vedci dneska spájajú s tým, že ono jednak to náboženstvo nám dáva nejaký pocit vyššieho zmyslu, aj tá komunita tam je, aj vieme potom napríklad dať tie naše ťažkosti na toho Pána Boha, ale aj tie praktiky sa ukazujú ako dôležité. Napríklad už len to modlenie. Ja ak sa ráno aj večer modlím, tak sa mi asi vždy úplne nechce ráno a večer modliť. A tým pádom ako keby asi ráno aj večer už posilňujem tú seba kontrolu, pretože viem, že si musím treba skľaknúť, sadnúť alebo nechať to, čo chcem robiť a ísť sa pomodliť. Hej. To isté sú napríklad pôsty. Tie sú v každom jednom náboženstve. A takisto, ja keď si niečo odopieram, tak si trénujem ten sval tej seba kontroly. A ten sval tej seba kontroly je univerzálny. Nie je to tak, že by sme mali jeden na manželku a jeden na cvičenie. A ja keď si ho posilním napríklad skrz tie modlitby, tak potom mi ten sval pomôže napríklad aj pri tom nejedení tých sladkostí. Aj keď sú napríklad výskumy, kde rozdelili, vlastne to boli tuším študenti a rozdelili ich, že jedni sa učili o finančníctve, druhí mali nejaký program, čo sa týka cvičenia a tretí mali ešte nejaký ďalší program, už si nepamätám, povedzme zdravá strava, tak v podstate vedci dali týmto študentom nejaké programy, v ktorých ich edukovali o cvičení a postupne sa ako keby zapájali, cvičili viac alebo o tom finančníctve a podobne. Ale zistili, že potom vlastne tí študenti, ktorí cvičili, tak si zlepšili aj stravovacie návyky a aj viacej šetrili. Pretože tým cvičením si znova vybudovali seba kontrolu a seba kontrola im potom pomáhala napríklad neutrácať alebo napríklad nejesť tie sladkosti. Preto sa tá seba kontrola vlastne spája s vyššími platmi, s úspešnejšími manželstvami a všeobecne s úspechom v živote. O tom je aj vlastne ten marshmallow experiment. Boli deti do 6 rokov, a boli v miestnosti po jednom, že bolo jedno dieťa v miestnosti a má na stole tanier s cukríkom a má jednoduchú úlohu. Buď počka 15 minút a dostane aj druhý cukrík, alebo si môže dať ten cukrík hneď, ale druhý už nedostane. No a sú z toho aj videá a sú veľmi také vtipné, že tie deti, čo robili, aby odolali tomu cukríku, zatvárali si takto oči, alebo otáčali sa, rozprávali sa, alebo často si vytvárali príbehy, že sami sebe hovorili nejaký príbeh, aby tu pozornosť nejako, že múdre sú tie deti. Ale čo je zaujímavé je, že tie deti potom vlastne skúmali aj, keď už boli takí dospievajúci a zistili, že vlastne to, ako dlho dokázali vydržať bez toho cukríka, úzko súviselo s ich výsledkami v škole. A potom to aj úzko súviselo s tým, že aké majú napríklad tie platy, a úspešné manželstvá a podobne. Ale zistilo sa aj to, že není to len genetika, že vlastne nejakým spôsobom mali tú seba kontrolu geneticky danú, ale tie deti, ktoré si počas života tú seba kontrolu zlepšili, tak takisto potom mali tie lepšie výsledky a úspešnejšie životy. A je aj jeden taký dlhodobý výskum z Nového Zélandu, čo skúma asi 1000 ľudí, tiež od detstva a dneska už neviem, či nie do 60-ky a stále zbierajú data a takisto to ukazuje, že vlastne tá seba kontrola je lepší ukazovateľ úspešnosti v živote alebo aj zdravia, ako napríklad to, z akej rodiny pochádzam, z akého finančného zázemia pochádzam alebo ako IQ. Pretože ja, ak mám tu seba kontrolu, tak vlastne tie každodenné rozhodnutia robím stále lepšie. Že v podstate urobím si domácu úlohu namiesto toho, aby som sa hral na počítači. Nezaspím do roboty, nedostanem padáka. Je pravdepodobnejšie, že asi nezačnem fajčiť. Keď mám tu seba kontrolu vyššie, tak je pravdepodobnejšie, že sa možno, že s tou ženou večer nepovládam a nechám tú hadku na zajtra a tým pádom aj ten vzťah dlhodobo bude lepší. A to je vlastne aj to umenie malých krokov. A to umenie malých krokov v podstate súvisí aj s tou seba kontrolou, že stále môžem robiť tie lepšie a lepšie rozhodnutia. Vďaka tomu, že si viem odoprieť nejaké to rýchle uspokojenie. Čiže tie malé kroky sú vlastne to najdôležitejšie, lebo ten život sa skladá z nich. A ako tie deti, keď sa snažili odolať tomu cukríku, si vravili, že si zatvárili oči, vymýšľali si príbehy a všetko možné, len aby na to nemysleli, že majú pred sebou cukrík, ktorý strašne chcú,
tak mám pocit, že som to aj kdesi čítal nedávno, že akoby to je akoby tá cesta, ako liečiť tú závislosť, či už je to na sladkostiach, na sociálnych sieťach alebo na iných, že nie je to, že snažiť sa to nerobiť, ale robiť niečo iné. Pričom nemusím rozmýšľať nad tým, čo mi chýba. Akože z toho. A to je celkom zaujímavé. Myslím, že si to aj opísal v tvojej knihe. Áno, v knihe, ja som to asi mal v Rísku teraz. Dokonca v Rísku? Preto mi to možno zišlo na že teraz som to videl. Dneska som videl tvoje Rísko. Presne, že nenúdiť sa. Hej. Ani tak nemyslieť na to, že nemôžem si dať cukrík, ako myslieť na to, že naplánovať si ten čas tak, aby som nemusel myslieť na to, že si nechcem na ten cukrík. Takže to je podobné ako s tým Odiseom. Hej, že tak si naplánovať to prostredie a ten svoj režim a ten čas, aby som nemusel sa spoliehať na tú seba kontrolu. Ale stále ju môžeme trénovať. Aj s tými malými krokmi potom sa znova môžeme vrátiť k tomu Indianovi, že vlastne aj tá naša identita, tá naša identita, to kým sme, to nie je až tak, neodvíja sa to od toho, že čo máme v bio na Instagrame, alebo čo by sme chceli robiť, alebo kam by sme chceli ísť, ale to sa odvíja len od toho, že čo robíme každý deň. A to je to umenie malých krokov, ako to nazval Exupery, alebo James Clear to nazval atomové navyky. A zase to súvisí s tou seba kontrolou, že ja každý deň som na takých križovatkách, že napríklad pozriem si telku alebo idem do fitka. Dám si povedzme nejaký McDonald alebo si urobím doma zdravšiu večeru. A ak mám tú seba kontrolu trošku silnejšiu, tak každé z týchto rozhodnutí ma môže posúvať trošku tým lepším smerom. A to potom môže vysvetliť, prečo tie deti, aj taká banalita, ako že nedám si cukrík, môže rozhodnúť o tom, že potom neustále tie križovatky odbočuje lepším smerom a dostane sa možno k tomu úspešnému životu. A to zase súvisí s tým vlkom, že vlastne každým tým rozhodnutím krmím toho lepšieho vlka a ten potom určuje to, kým som. Ten dobrý vlk, alebo ten zlý vlk. To je zaujímavé, lebo akoby tým dobrým rozhodnutím idem 2 kroky vpred a nie akoby, že jeden, lebo ten, čo sa rozhodne zjesť ten cukrík, tak akoby urobil krok do tej strany a ten, čo sa rozhodne ho nezjesť, urobil do tej. A tým pádom akoby je 2 kroky sú od seba, nie jeden. Áno, presne. Že robíš jeden krok, ale si 2 kroky od tých ľudí, ktorí robili iné rozhodnutie. Tak, a tie kroky sa potom sčítavajú, ale my máme takú tendenciu prehliadať tie malé kroky. A ten súboj tých vlkov v podstate sa deje v každom z nás a zase bez ohľadu na to, či sme tu tých 1000 rokov v minulosti, alebo v budúcnosti, alebo či som ten čašník, alebo ten murár. Že vždycky tie naše problémy alebo to naše trápenie vyplýva zase len z týchto problémov, že my máme ten impuls iba ležať alebo ten impuls nepomôcť, povedzme, manželke v kuchyni, ale my sa vieme premôcť a zapojiť ten sval tej seba kontroly. A to je to naše svedomie, to je to naša voľa a to je to, čo nás robí dobrými v podstate. Mhm. Čiže je to aj taká tá prítomnosť, že akoby keď som schopný sa ovládať, tak dajme tomu niekto spadne, nejaká staršia pani spadne alebo si jej sa rozsype nákup a ja môžem len prejsť, lebo si poviem, že niekto iný jej pomôže a nie som možno ani prítomný natoľko, že by som sa rozhodol správne. Prvá je všímavosť a potom je znova tá sila vôle, že aj sa postavím a idem jej pomôcť, aj keď sa mi možno nechce alebo aj keď sa ponáhľam, tak jej pomôžem. Dve veci. Všimnúť si, to je dneska problém, lebo pozeráme do mobilov. A druhá vec, zapojiť tú silu vôle a pomôcť človeku, aj keď mne sa nechce, alebo aj keď mňa to bude stať čas. A to je zase tá sila vôle a to je tiež dneska potlačená tým, že ju máme trošku vyhľadovanú a zase prekrmenú. Máme tú časť mozgu súvisiacu s tými impulzami a tužbami. Čiže o tom je možno aj to slovičko mindfulness, ktoré si mal spomenuté v knihe. A ja to chápem tak ako tú prítomnosť, teda plnú prítomnosť v živote. Nemyslím nad minulosťou, nemyslím nad tým, čo bude, ale robím to, čo ja. Možno práve vtedy, tej babičke by som vedel pomôcť úplne instantne, nemusel by som nad tým ani premýšľať, lebo samozrejme, že robím to, čo je správne, keď si všimnem, že sa deje niečo zlé. A som plne prítomný toho si uvedomovať tie následky toho, čo by sa stalo a ako by som si to vyčítal, keby som nepomohol potom. A mohol by ste mi to trochu obšíriť, že prečo je tá mindfulness také dôležitá? No, to je podľa mňa ten najdôležitejší princíp toho života, ten mindfulness. A to je práve tá schopnosť byť prítomný, ako hovoríš. A je to v podstate aj tá schopnosť byť pozorovateľom toho filmu s názvom Život a nie tou hlavnou hviezdou. Teda to mindfulness je vlastne to uvedomenie si tých našich myšlienok, uvedomenie si, ja napríklad teraz tu s tebou hovorím a zrazu to môže prísť napríklad ten impuls zobrať si z kapsy telefón a ja si toho mám byť vedomý. Hej? Alebo ak si niekedy čítal knihu, tak sa ti určite stalo, že čítaš knihu a potom prečítaš 2 stránky a ty si uvedomíš, že ty si vlastne ani nepamätáš nič z tej poslednej strany, že si čítal a bol si hlavou inde. A to uvedomenie si toho, to je to podstatné. A to je to vlastne, že my si vieme uvedomiť, že naša myseľ niekde odišla alebo že máme nejaké tie impulzy
a to je to mindfulness. A potom to súvisí aj s tou všímavosťou, že vďaka tomu dokážem byť viac prítomný v tom mojom živote a viac si všímať aj tie potreby druhých. No my ak vlastne sme stále len zameraní na to, že proste na ten svoj osobnostný rast alebo pozeráme do toho mobilu, tak vlastne ja si potom nevšímam, že niekto z tej mojej rodiny možno, že dlhodobo potrebuje sa vyrozprávať, alebo že s tými deťmi sa treba hrať, alebo tú izbu treba upratať, hej? Že vlastne musíme si v prvom rade všímať. Znova zaujímavý výskum. Chcem počuť. To bolo veľmi dobré. V podstate tiež to bol výskum v podstate, ktorý sa týkal meditácie a k tomu sa dostaneme cez ten mindfulness, lebo meditácia je tréning toho mindfulnessu a rovnako je modlitba. Ale vlastne zobrali ľudí, ktorí nikdy nemeditovali a vlastne na 8 týždňov im dali taký meditačný program, že ich v podstate učili. Učili to mindfulness a aj praktizovali to mindfulness, trénovali, hovorím, k tomu sa dostaneme. A po tých 8 týždňoch tých ľudí zavolali do labaku a povedali im, že tam budú merať nejaké kognitívne schopnosti, pozornosť a takéto veci, ako väčšinou v labaku. Ale oni v tom labaku boli v čakárni a v tej čakárni boli 3 stoličky a na 2 stoličkách sedeli ľudia. A tí ľudia boli herci. A tí herci robili to, čo robia dneska všetci, napríklad v metre, v autobuse, pozerali do mobilu. A tým pádom prišiel tam ten účastník toho výskumu a videl voľná stolička, tak si sadol, čakal. A potom v tom prišiel o nejakých pár minút do miestnosti ďalší človek, ktorý bol tiež herec a on bol s bardlami. A on sa vlastne prišiel tam s tými bardlami, bol to dobrý herec a len sa tak oprel o stenu a tak si zdýchol, že nebolo by to tak, že by kričal a to by sa asi každý postavil. A on si tak zdýchol, že trošku ho to boli, trošku je unavený. No a tí dvaja herci samozrejme robili to, čo väčšina z nás stále robí, že si nevšímame napríklad tú babku v tom autobuse, ktorá by si chcela sadnúť. A zistili, že tá skupina ľudí, ktorí vlastne tých 8 týždňov meditovali, tak 50% z nich sa postavilo a skupina kontrolná, ktorá nemeditovala, tak koľko by si typol, že sa postavili? 1 z 10? 15%. No, tak to si skoro trafil. Čiže trojnásobný rozdiel v podstate. A to preto, že tá meditácia je vlastne tréning toho mindfulnessu. Je, že vlastne tá meditácia, často ľudia majú voči tomu taký ako keby odpor aj s tým, že máme tu náboženstvo, naše kresťanstvo, ale tá meditácia nejde vôbec proti náboženstvu. Naopak mne napríklad pomohla lepšie sa modliť, lebo v tej meditácii ide len o to, není to nič ezoterické, ide o to jednoducho si sadnúť a ukotviť tú našu pozornosť napríklad na dých. Ja si zavriem oči, začnem si ho normálne dýchať, nejako ani ten dých neovplyvňujem a myslím na dých. No a teraz do 10 sekúnd na 90% príde nejaká myšlienka, napríklad, že včera prehral Edmonton, a ide asi vypadnúť a trápi ma to a potom sa už vlastne zamotám, hokej. Minule som bol pozerať na hokej, na tom hokeji som bol pozerať v nedeľu som robil to a už sa tak zamotám, že vlastne znova 5 minút a som niekde úplne inde, ako pri tom čítaní knihy. A ten mindfulness je vlastne to, že ja pri tom si uvedomím, že tá myseľ zaplávala, ale nejako nejdem proti tomu. Jednoducho späť vrátim tú pozornosť na ten dých. A o 10 sekúnd príde znova ďalšia myšlienka určite. A vlastne to, že ja keď som si vedomý tých myšlienok, že vlastne tá myseľ má tendenciu uchádzať, taká je myseľ, lebo myseľ myslí. To je úplne normálne, nejdeme proti tomu. Ale keď vraciam tú pozornosť späť na ten dých, tak znova si trénujem ten sval, tie seba kontroly, že impuls je ísť s myšlienkami niekde inde a ja si posilním ten sval, že vrátim to pozornosť na dých. A ja keď toto robím 5 minút, každý deň napríklad, tak ja si znova posilňujem ten sval tej seba kontroly a to mi umožňuje byť dlhodobo v živote prítomnejší. Lebo ja som tiež taká myseľ, že často uchádza mi na všetko možné, plánujem a rozmýšľam nad všetkým možným, ale zase čím viacej som napríklad meditoval, tak tým viacej som sa vedel zastaviť v tých myšlienkach. A to je potom aj vlastne veľká výhoda, keď nevieme v noci zaspať. To, že nevieme v noci zaspať, alebo ľudia často aj dokážu v noci zaspať, ale potom sa zobudia a nevedia zastaviť tú myseľ. A to bol aj môj problém. Ale ja keď som sa naučil zase vnímať tú myseľ, že proste je to myseľ, ktorá myslí a v noci sa zobudím, prídu myšlienky na to, čo musím robiť zajtra. Dobre, vrátim pozornosť na dých. O 5 sekúnd prídu ďalšie myšlienky. Dobre, vrátim pozornosť na dých. A keď to robím dostatočne často, tak z toho Niagarského vodopádu myšlienok sa stane už len rieka a z tej rieky sa stane potok a potom to už bude iba kvapkať. A tých myšlienok bude už tým pádom menej. A keď už aj nejaké tie myšlienky budú, tak znova nebudem ich otrokom, že sa v nich vždycky zamotám, ale budem ich pánom, že ich dokážem vnímať také, aké sú. A to zase, keď pôjdem k tomu náboženstvu,
tak vlastne prečo mi to pomohlo lepšie sa modliť, lebo zase tá modlitba, hej, výhoda je to, že vlastne seba kontrola. Robím to ráno, večer, je to nejaký taký návyk, trošku vypnem hlavu, ale znova, to, čo nás náboženstvo učí, nie je len modlitba, ale úprimná modlitba. A teda úprimná modlitba je to, že myslím nad tým, čo hovorím. A keď sa modlím tým pádom nejaký ten zdravás, tak znova ten zdravás je naučený. A tým pádom o nejakých tých 5 sekúnd znova príde tá myšlienka, že zajtra hrá znovu Edmonton a asi znova prehrá. Ale znova, ja keďže sa chcem modliť úprimne, tak vlastne znova chcem vracať tú pozornosť na ten zdravás. A to je to vlastne, preto mi ten koncept toho mindfulnessu a tej meditácie pomohol lepšie si uvedomiť aj ten princíp tej modlitby, že vlastne tie myšlienky budú chodiť späť, ale ja to mám stále vracať. A preto zase tá modlitba je úplne geniálna v tom, že je to vlastne tréning toho mindfulnessu, ak ju naozaj robíme úprimne. A ja ak sa tým pádom každý deň modlím, ráno a večer, tak jednak si trénujem ten sval seba kontroly, že robím niečo, čo sa mi vždycky nechce. A jednak si trénujem tú schopnosť vracať tú pozornosť tam, kde chcem ja, a nie tam, kde ma napríklad lakajú tie algoritmy. Vďaka tomu, že sa modlím zdravás, ten zdravás je naučený, tým pádom je pre mozog jednoduchý a tým pádom má tendenciu unikať a ja vraciam tú pozornosť späť na zdravás. Takže to je ten mindfulness. Vnímať myšlienky také, aké sú, vnímať prítomný moment a čím viacej to praktizujeme, tak tým je vždycky menej úzkosti, tým je vždycky menej stresu. To aj teraz je strašne veľa štúdií o tom, ako to vplýva na úzkosť, na stres, na všetky tieto veci. Ale zase štúdia, ktorá ešte ani nevyšla teraz, bola, že ono je to aj nakazlivé, ten mindfulness. A to je to pekné. Sledovali nejakých 800 učiteľov a tiež učiteľovanie je veľmi náročná robota, lebo to je stresujúce deti, ešte horší sú rodičia. A je tam aj taký ako keby nedostatok možno toho rešpektu a voči tým učiteľom a preto je to stresujúce. A potom, keď je to stresujúce, tak sa to odráža aj na žiakoch, ako sa zistilo. Pretože znova, keď dali, to bolo tuším 6 týždňov, že dali tiež vlastne tým učiteľom ten program meditačný, to sú ako keby pozostávalo z nejakých nahrávok, ktoré ich učili práve o tom, ako funguje ten mozog, ako fungujú nejaké tie emócie a podobne, aj z toho praktizovania. Hej, naučíme sa, že tie myšlienky môžeme pozorovať a potom máme ako keby tréning, že ich ideme pozorovať. No a potom vlastne za tých 6 týždňov alebo 8, to už neviem, zase merali sa vlastne stres, úzkosť, depresie, všetko šlo dole, to je také už známe v tých výskumoch, ale tí vedci mali data aj čo sa týka žiakov. A tam bolo tých žiakov tuším 13 000, že žiaci, ktorých učili títo učitelia, alebo učili učitelia, ktorí tento program nemali. No a zistilo sa, že žiaci, ktorých učili učitelia, ktorí si prešli tým meditačným programom, mali lepšie známky, hlavne z matematiky, ale aj z čítania, ale z matematiky tam boli najväčšie rozdiely. A znova, keď to tí vedci ako keby interpretovali, tak to pripisovali hlavne tomu, že ak ten učiteľ sa naučí lepšie zvládať stres, je prítomnejší na tej hodine, je možno empatickejší, viacej si všíma, kto potrebuje pomoc. Keď je menej vystresovaný, tak ten žiak má aj na tej hodine trošku väčšie sebavedomie, nebojí sa spýtať a potom aj na tých písomkách možno, že sa menej bojí. Tak vlastne vďaka tomu, a práve to aj ten matematický výkon bol lepší práve preto, že matematický výkon je ako keby viacej ovplyvnený stresom, ako napríklad čítanie. Tak im to tak pekne aj zasedelo, že tie výsledky. A tým pádom tí učitelia, ktorí praktizovali mindfulness, tak ich žiaci mali lepšie výsledky v škole, pretože sa cítili lepšie. Takže zase to je to umenie malých krokov, že vlastne ak sa zmením, ak budem prítomnejší, všímavejší, tak to ako keby aj rozdávam ďalej. Ako by si to slovičko preložil do slovenčiny? Mindfulness. Tak všímavosť možno, ale nie tá úplná všímavosť, že všímam si, ale... Taká prítomná. Všímavosť, prítomnosť, alebo taká to uvedomenie, že ono to doslovný preklad nemá, ale všímavosť, uvedomenie si, vedomosť možno, ale nie vedomosť, akože vedomosti, ktoré sa učím, ale taká, že som si vedomý toho, čo sa deje. Čo by si akože odkázal takým ľuďom, že sa toho tak boja, aby tej meditácie, aby si uvedomili, že to môže byť aj modlitba? No tak to akože vo všetkom musíme byť otvorení dneska a často máme len nejaké predsudky. A aj voči tej meditácii sú to len predsudky voči tomu slovu. Ale nám nejde až tak o meditáciu, ako o pochopenie toho konceptu meditácia a mindfulness. A ja nemusím meditovať tak, že musím byť v tureckom sede a pozerať sa nejak hore na tretie oko, ale ja môžem meditovať, keď chodím. Ja môžem meditovať, keď umývam hrnce. Alebo keď kľačíš na kolenách. Alebo keď sa modlím. Ide len o ten pochopenie toho konceptu, že vlastne ukotvím pozornosť na niečo, čo robím. To môže byť ten dých pri tej klasickej meditácii, alebo to môže byť ten zdravás, alebo to môže byť to utieranie hrncov, alebo to môže byť to rozprávanie sa povedzme s partnerkou. A
mám tú pozornosť na tom, čo robím. A ten princíp je ten, že zase tá pozornosť pravdepodobne pôjde preč a ja ju stále vraciam k tomu, čo robím. Hej? Aby som bol prítomný aj voči tej mojej partnerke napríklad. Hej? Bo to je ten problém, že tak ako dneska chýba možno, že v tých vzťahoch, čo chýba. Je to často to, že potrebujeme aj to uznanie. My uznanie potrebujeme rovnako, ako potrebujeme kyslík a nám sa to uznanie nedostáva, pretože ja niečo rozprávam, niečo, čo je pre mňa zaujímavé a ten niekto sa napríklad pozerá do toho mobilu. A preto tá všímavosť, že vlastne ja už len keď si všimnem, keď mi niekto rozpráva, to je jeho zaujímavé, aj keď mňa by to nezaujímalo, tak už len to, že mu dám tú pozornosť, tak toho poteší. A to sa tiež potom ako keby kopí. Pozornosť je dôležitejšia, ako sa zdá. V podstate pozornosť riadi naše životy. Vlastne aj tá pozornosť v podstate to, že ten náš život, hej, že chceme žiť dlhé životy, ale v podstate ako dlho žijem, alebo ako veľmi žijem, ak som vlastne stále len ponorený, povedzme, v tom Netflixe alebo v tých mobiloch, to v podstate z toho nebudem mať spomienky. Hej, že ja budem mať spomienky práve z toho, že kde som prítomný. Že celá tá naša realita v podstate sa odohráva len v tom prítomnom momente. Že ono, aj tá budúcnosť neexistuje. To je len zase len myšlienka v prítomnosti. Hej. Minulosť takisto neexistuje vôbec. To je zase len naša myšlienka alebo naša spomienka alebo nejaký obraz, ktorý sa tiež deje len v prítomnosti. A aj tú našu moc máme v podstate len nad tou našou prítomnosťou, ani nie nad budúcnosťou, ani nie nad minulosťou. Takže utápať sa v tej minulosti je zbytočné. Ja sa z nej môžem poučiť, z tej minulosti, a to je jediné, čo môžem urobiť. Poučiť sa a nechať to ísť. Ale to rozhodnutie znova robím len v tej prítomnosti. A čo sa týka tej budúcnosti, tak naozaj, že ak ja rozmýšľam, že by som chcel byť niekde na Havaji, tak moc si nepomôžem k tomu, aby som bol na Havaji. Ale v tej prítomnosti môžem robiť postupné malé kroky, umenie malých krokov, aby som sa možno jeden deň na ten Havaj dostal. Ale len tá prítomnosť dokáže zmeniť to, ako žijeme, to, kde sme a to, či sme šťastní alebo nešťastní. Aj ak mám nejaké možno, že traumy alebo niečo, čo ma ovplyvnilo z detstva, tak jasné, môže to ovplyvniť moje podvedomie, myšlienkové procesy, emocionálne zdravie, ale stále mám tú kontrolu nad tou prítomnosťou, že stále to môžem teraz, tu a teraz zmeniť. A tá kontrola nad tou prítomnosťou, to je práve to mindfulness, že viem si uvedomiť a viem sa zatnúť a urobiť možno, že niečo, čo sa mi nechce. To je to mindfulness, to sú tie top-down procesy, to je ten anielik, to je tá sebakontrola, tá sila vôle, ktorú si vieme trénovať. Mne príde aj dôležité, ako si sa vieme tak častokrát my ľudia, alebo aj ja konkrétne, zamysľať nad tou minulosťou a potom máme z toho stres a ešte riešime, že čo sme povedali zlé a dokonca zadefinujeme seba samého takých, ako sme sa poznali z minulosti. A potom čakáme od seba tie isté reakcie v budúcnosti, alebo teda v prítomnosti. A to je zaujímavé, lebo tým pádom sa ťažko mení a ťažko sa zmenia tie naše vlastnosti, keď veríme tomu, že sme takí, ako sme boli v minulosti. Ja som už raz taký. Hej, presne toto sú tie vety. Hej. Ja som už raz taký a už budem scrollovať do 3 rána. Hej. To, že s minulosťou máme dve veci, čo s ňou môžeme urobiť. Poučiť sa a nechať ju ísť. Nič iné. Ale tie myšlienky znova, ja keď napríklad stresujem z tej minulosti, čo som urobil a aký som, tak znova ja si môžem povedať, že dobre, poučím sa, budem iný. Ale tá myšlienka znova príde. Ale znova je tu ten mindfulness, že dobre, tak znova si poviem, poučím sa, nechám to ísť. A tá myšlienka znova príde, ale znova si poviem, poučím sa, nechám to ísť a nebudem proti tomu. A postupne tých myšlienok pôjde menej. A postupne vlastne, to je aj taký ten princíp tej meditácie, aj toho učenia v podstate toho mindfulnessu, že ja ak sa vďaka tej meditácii dostanem často do stavu mysle, v ktorom vlastne už dokážem napríklad sa pozrieť na tú minulosť aj tak, že mávnem rukou. Hej, vlastne to tá meditácia mi pomôže dostať sa do tohto stavu mysle. Ten stav mysle nie je žiadne nejaké osvietenie, nič ezoterické zase. Je to len stav mysle, v ktorom som si už trošku urobil ten poriadok a viem vnímať prítomnosť takú, aká je. A ja, ak sa do tohto stavu mysle dostávam dostatočne často a v podstate jednak cez tú meditáciu, cez tú modlitbu, možno chodenie do kostola, alebo tým, že meditujem aj pri tom utieraní hrncov, alebo pri tom, že keď sa hrám s dieťaťom a nepozerám sa popri tom do mobilu, tak ak sa dostávam do tohto stavu dostatočne často, tak ten stav sa dokáže pretaviť v dlhodobú črtu. Že už ja dokážem ako keby zo dňa na deň byť v takom stave, kedy dokážem, aj keď som úzkostlivá povaha, mávnuť rukou nad tou minulosťou alebo mávnuť rukou nad tou neistou budúcnosťou. Hej, že ak vlastne dostatočne často si to uvedomujem, aj trénujem napríklad tú meditáciou alebo tou modlitbou, tak v podstate z toho stavu mysle spravím dlhodobú črtu.
A to vlastne chceme. Chceme mať tie črty, tie správne črty, že, ktoré aby nám sa pomáhajú. áno, presne, lebo to mi potom pomáha, ak si spravím z toho stavu mysle črtu dlhodobu, že napríklad som menej úzkostlivý, dokážem mávnuť nad vecami, ktoré aj tak už neovplyvním, ako tá minulosť alebo budúcnosť, alebo vedľa ďalších vecí, ktorých neovplyvním. Tak keď som v takomto stave, tak vlastne sa mi žije ľahko a slobodnejšie. Čiže ľahko sa robia ťažké rozhodnutia. Áno. A mne príde aj dôležité tie hodnoty, že dneska aj s tou vedou, aj skrz toho dávame do úzadia tie náboženstva a ideme len tou vedou. A častokrát je to len o nejakých tých veciach, ktoré vidíme. A o tom, aby sme mali dobrú charizmu a učíme sa, ako vyzerať správne, čo robiť správne a namiesto toho, aby sme naozaj správni boli vo vnútri a ono sa to ukáže akože automaticky na vrchu potom tými našimi činmi a skutkami. Že čoraz menej vieme byť ako keby človekom, ktorom sa dá veriť. Iba tak vyzeráme a pôsobíme. A aké je to dôležité, veľa ľudí si zamieňa tú charizmu s tým charakterom. Že ako nám aj v tomto môže pomôcť to mindfulness. Mm-hmm. No tak zase, to, čo nás učia aj tie náboženstva, nie je len možno, že modliť sa, alebo možno, že byť pánom nad tými našimi impulzami, ale učia nás aj k nejakým tým cnostiam charakterovým. A to je presne ako hovoríš, vec, ktorá sa dneska stráca, že dneska máme takú tendenciu učiť sa všetko možné, osobnostný rást, budovať sa nejakým spôsobom, byť zdravší, byť krajší a všetko toto možné. Ale ako keby popri tom všetkom zabúdame práve na ten náš charakter. Že stále sa snažíme nejakým spôsobom rásť, ale popri tom osobnostnom raste zabúdame na to napríklad byť dôveryhodný. Hej? Napríklad nemeškať, keď niekde mám ísť, alebo keď niečo sľúbim, tak to aj dodržím. Že dneska to si už možno aj každý povie, že dneska už ako keby slovo nemá až takú hodnotu. Že ja keď poviem, že no tam by sme mohli ísť, alebo tam by som šiel, alebo dohodneme sa, že dobre tam pôjdeme, tak keďže máme ten WhatsApp, tak vždycky to môžeme zrušiť a tým pádom naozaj stráca sa dôveryhodnosť. Hej, stráca sa napríklad láskavosť. Hej, že to je také pekné, že veľa je tých príbehov, skoro každý, keď ide do zahraničia, tak ide stade nadšený, že akí tam boli milí čašníci a tak, a potom sa vrátime sem a každý tu má taký tie nervy. A to je tiež tá zmena zo spodu, že vlastne nečakať na nejaké politické zmeny, ale tak usmiať sa na každého, na koho, s kým pracujem, aj keď možno mám ten ťažší deň. Zase to je láskavosť. Zase také veci, ktoré možno, že nezaobalíme do toho osobnostného rastu, hej, že my hovoríme stále o tých kompetenciách, o tých zdravotných parametroch, ale tak láskavosť, dôveryhodnosť, úcta k starším, to je zase o tej všímavosti, hej, s tými babkami, hej, že postaviť sa aj keď idem, čiže tá úcta. A toto všetko sa ako keby stráca a to je to, čo nás robí ľuďmi. A to je to, čo aj náboženstva učia. A dneska sa ako keby sústreďujeme zase, ako si povedal, že ho na ten vzhľad. A to aj kvôli tým sociálnym sieťam, pretože aj tie reklamy, aj v podstate ten Photoshop a všetko si vieme tak upraviť dneska umelá inteligencia, že v podstate sa len sústreďujeme, že nezáleží na tom, čo robíš, ale ako pri tom vyzeráš. A to je taký zlý prístup. Pretože na sociálnych sieťach možno funguje, ale aj tak tá naša realita sa odohráva sem v tomto. A teda v tej našej hlave. A keď s niekým interagujem priamo, osobne, tak on vycíti to, čo zo mňa ide. A to sú práve tie hlboké hodnoty. A sám si ten človek keby pre seba buduje takú klietku, že stále musí byť pred ľuďmi niekto, kým nie je. A stále nosí takú tú masku a to musí byť riadne vyčerpávajúce pre ňa. No lebo ten mozog musí stále pracovať, nie? Lebo nie som úprimný a keď nie som úprimný, tak stále musím spracovať. Čo som povedal tomu. A keď hráme tie masky, tak je to tiež kognitívne náročné a stresujúce. A keď som tým, kým som, tak v podstate znova sa mi žije ľahšie, lebo nemusím toľko rozmýšľať. A to je zase taká vec, čo by sa možno, že mohla aj v tých školách viacej učiť, že nemyslieť naozaj len na ten pokrok a digitalizáciu a zdravie a krásu a osobnostný rast, ale to, čo nás robí zase ľuďmi a to, čo robí aj tú spoločnosť dobrou, alebo tým našim, to, čo robí ten náš život pekným, sú práve aj tie charakterové vlastnosti, že ja keď idem do reštaurácie, tak áno, akože idem tam s tým, že si chcem na dobré jedlo, ale v skutočnosti chcem dobrý pocit. A ten dobrý pocit nevytvára len to dobré jedlo, ale napríklad aj to dobré prostredie, akí sú tam ľudia, aký je možno ten čašník alebo čašnička. A to jedlo nemusí byť ani tak dobré, ale keď tam zažijem tú dobrú atmosféru, tak sa idem šťastný. A keď som šťastný, tak povedzme, že prídem domov a zase to šťastie, tú láskavosť možno, že prenesiem na tie svoje deti. A takto sa to kopí v podstate. A ten život aj tak je nás tu 8 miliard a tie moje problémy aj tak nie sú až také podstatné, ako sa zdá.
a žijeme tu tých trapných 80 rokov, povedzme, ak pán Boh dá. A tým pádom v priebehu tých tisícov rokov toho ľudstva to je proste stále málo, že tie problémy sú aj tak až také nepodstatné, tak by sme sa nemuseli možno, že až tak zaujímať nad tým neustálým možno, že rastom alebo hľadaním neviem čoho, ale naozaj proste urobme si ten svet trošku krajším okolo a No ja, čo by si poradil ľuďom, pre ktorých je to ťažké? Že ja si uvedomujem, že pre niektorých vecnejších ľudí, praktickejších alebo logickejších je jednoduché počuť fakt ako tento, že vlastne 80 rokov tu žijeme a to je vlastne nič a všetci ľudia zabudnú na nás aj tak o 2 generácie a už nikto si nebude pamätať, čo sme urobili. Takže až tak na tom nezáleží, že vlastne, že či sa dneska strapním alebo urobím takú vec. aj tak si každý hľadí svoje v podstate, že keď ja idem na nejakú prednášku a myslím si, že sa strápnim, tak každý aj tak polovica tých ľudí ani možno nedáva pozor a myslí na tie svoje problémy, lebo všetci na ne myslíme. Takže treba si uvedomiť, keď sa niekedy hanbím, že sa niekde strápnim, tak aj tak si každý hľadí svoje a aj tak o mesiac si možno na to ani nespomeniem. A čo by si poradil takým ľuďom, ktorí sú práve emocionálnejší v tomto, že nestačí im tá logická odpoveď, že aj tak nedokážu sa podriadiť tomu pocitu? Podľa mňa ono to asi nikomu nepríde takto, že poviem si, že nezáleží na tom, tak už viem mávnuť nad vecami, ale znova tam je asi tá prax. Že akože ja si to tiež takto poviem, ale tiež to tak nemám, hej, že tiež stresujem aj pre budúcnosť, aj pre minulosť, ale viem, že kedysi som stresoval oveľa viacej pre minulosť a budúcnosť, ale s tou praxou, napríklad toho mindfulnessu, sa už viem od toho odosobniť a možno, že pravidelne reflektovať, pravidelne sa zamýšľať možno, že aj nad tým niečím vyšším, preto sú aj tie náboženstva znova dobré, že tie náboženstva nás učia práve sa zamýšľať nad tým, že v tom horizonte tých tisícov rokov toho našeho ľudstva, že sme len tými možno malými myškami a že vieme možno, že dať tú zodpovednosť za ten náš život alebo za to, čo bude na niekoho vyššieho alebo na niečo vyššie. No, to je ďalší taký ďalšia tá pucla, alebo ďalší ten dielik tej skladačky tých náboženstiev, že praktiky, modlitby, potom to víťazstvo nad tými impulzami, emóciami, potom to učenie tých dobrých vlastností a cností a potom to ďalšie, že zase ja si môžem neviem akým spôsobom mojou mysľou snažiť sa vybrať si to najlepšie pre seba, ale stále proste tam je strašne veľa premenných, o ktorých neviem a nikdy sa nebudeme vedieť rozhodnúť pre to najlepšie rozhodnutie a preto je dobré mať nejakého toho svojho kamaráta vyššie, na ktorého to potom viem ako keby dať. Čiže zase si myslím, že to náboženstvo tomu pomáha, že má niekoho vyššieho, ktorý sa ako keby o tie naše problémy postará. Že a potom to ako keby praktizovať. Že možno, že pravidelne sa nad tým zamýšľať aj na to podstatou, nad tým zmyslom. Ale určite nie tak pravidelne, že by som každý deň ležal na posteli a rozmýšľal nad zmyslom života. To tiež nie je dobré. Že to sa aj akože odporúča ľuďom, ktorí majú napríklad tie úzkosti, že proste niečo robiť, ako sme sa bavili, že mať ten čas zaplnený, že keď tí naši predkovia možno, že pracovali celý deň, tak nebolo čas sa zamýšľať nad tým, prečo som nešťastný, alebo mohol by som byť v Amerike, alebo tak. Takže aj v tom mať taký zlatý stred, ale ak som taká tá povaha, ktorá má tendenciu možno uchádzať, že k tým svojim problémom tak možno, že tak pravidelne si možno, že aj čítať veci o tom mindfulnesse. A keď sa pravidelne ako keby napájam takýmito informáciami a potom ich aj možno praktizujem cez tú meditáciu, modlitbu, tak postupne, ako som už vravel, že sa tie stavy mysle dokážu stať tými črtami dlhodobými. Že ja určite nie som v tom strese o minulosti a budúcnosti stále. Ale a viem sa dostať do stavu mysle, kedy nie som. No a tak dostávajme sa do toho stavu mysle častejšie a možno, že sa to môže pretaviť do tej črty. Tak keby si mal dať jednu radu človeku, ktorý má teda problém, nevie odísť z toho mobilu alebo nevie sa venovať svojej manželke, lebo má stále roztrúsenú tú pozornosť všade inde, čo by bola tá jedna rada? No, tak tá jedna rada by bola pochopiť, že tá tendencia nevšímať si tú manželku alebo vyťahovať ten mobil je len podvedomý impuls z toho mozgu. A keď si to uvedomíme, tak zase môžeme zapojiť ten sval tej sebakontroly a pomôcť tej manželke, aj keď sa mi nechce. A potom si ešte uvedomiť to, že ak to budem robiť dlhodobo, tak si tú sebakontrolu alebo toho anielika alebo toho dobrého vlka posilním. A keď si ho posilním, tak potom vlastne to bude stále ľahšie a ľahšie možno, že nebyť na tom mobile alebo pomáhať tej manželke alebo všimnúť si, čo treba urobiť. Z toho, ako sme sa dneska rozprávali, tak som si uvedomil, že ty chceš rozumieť svetu. Chceš rozumieť ľuďom, chceš rozumieť svojmu mozgu. A preto si aj napísal túto knihu, ako si zachrániť mozog a podľa všetkého, čo si mi vravel, tak sa chystá aj nová. Neviem, či to je oficiálne.
Neviem, či to môžem povedať, ak nie, tak strihneme. Asi áno. Áno, je to v podstate oficiálne, neoficiálne. Plánujem a píšem ju. Takže ak všetko dopadne ako má, tak bude. No. A aj tento podcast sa volá Chcem tomu rozumieť. Takže prečo si myslíš, že je dôležité chcieť rozumieť? Pretože keď niečomu rozumiem, tak dokážem pochopiť, prečo to niečo nefunguje tak, ako má. A keď pochopím, prečo to nefunguje ako má, tak to dokážem aj zmeniť. Ak viem, ako funguje ten motor auta a pokazí sa mi auto, tak ho viem opraviť a môžem znova jazdiť. Super, dobre, tak ďakujem ti, si prišiel a ešte môžeš povedať ľuďom, že kde ťa môžu nájsť, osloviť a čo chystáš nové ešte. No tak ľudia ma môžu nájsť na Instagrame, Adam Bystričan v podstate. Tam sa snažím aj s nejakou pravidelnosťou dávať také edukačné videá o tom, ako fungujeme, ako funguje to naše telo, ako funguje ten náš mozog. Takže na tom Instagrame, potom skrz knihu, ktorá je dostupná vlastne aj v kamenných predajniach, aj na všetkých knihkupectvách. Alebo ešte na Spotify vlastne mám nahrané nahrávky, volajú sa, že Vedomá KBT. A to je vlastne preklad nahrávok od takého amerického psychiatra, Seta Gillihana. A to sú práve nahrávky o tom, že pochopme, ako funguje tá naša myseľ, ako fungujú emócie, ako tie emócie ovplyvňujú naše myšlienky a ako potom tie myšlienky ovplyvňujú naše správanie. Tak, no a čo ešte chystám? Tak chystám teda, ak všetko pôjde ako má, tak aj tú knihu Ako si zachrániť telo. Zase s tou filozofiou, že pochopme, ako fungujeme a potom vlastne bude oveľa ľahšie sa možno, že zdravo stravovať alebo hýbať a bez toho, aby sme museli možno, že počítať kalórie alebo nejako stresovať. Lebo znova to pochopenie nám dá odpovede prečo. Možno, že nie sme tak zdraví a aj vodítka k tomu, ako byť možno, že zdravší.